Do uši sa mi donieslo, v Nitre najväčší deň deti bude, tuším. Nechcem brať Old School Brothers remeslo. Ja len básňou prispieť musím. Príďte do Baumaxu a Maxu Nitra v sobotu 30. mája a zažite najväčší a najúžasnejší deň detí v Nitre. Už od 11. hodiny pre vás Baumax pripravil súťaže a tvorivé dielne pre deti, nebude chýbať nafukovací hrad a trampolína. Od 13. hodiny pre vás zábavno-obchodné centrum Max Nitra pripravilo cirkus obrov, kúzelnícka show, Old School Brothers, Ištván Havodás, vystúpi skupina Neverback a nebude chýbať ani autogramiáda moderátorov televízie Centrál a Rádia Max. Podujatie moderuje Vlado Voštinár. Nezabudnite, v sobotu 30. mája od 11. v Baumaxe a od 13. v Maxe zažijete najväčší a najúžasnejší deň detí v Nitre. Partnermi najväčšieho dňa detí sú zábavné obchodné centrum Max Nitra, Baumax, Elektrodom Naj, Fan Parfumérie, Exisport, Leonidas, Šport Pro, Šíser, Kokodrillo, Micka, Dráčik, Yves Rocher, Terno Supermarket, knihkupectvo Malý princ, Cinemax a Solaria Golden Tan. Mediálni partneri dňa detí, televízia Centrál a Rádio Max.